Let's go. Let's go. Dobre. Extremely. Tak keby nemáme Red Bull doma. No, ale tak ja nepijem Red Bull nikdy. O, fakt je dobrý. Dobrý je. No, máme teda rýžový koláčik, sweet soy sauce. No poď, košni. Strašne to je zaujímavé. Neviem, či mi to chutí. Je to strašne sladké. Takže je to dobré, ale je to strašne sladké. Ňam. Koľko z 10? 6. 6? Dobre, ale nie najlepšie. Ale dobré. OK. Ideme vyťahnuť lode z bankomatu, lebo všetko cash only. Poďme sa nájsť, poďme že tu. Akože, bolo to v pohode, že tí ľudia tam boli úplne crazy, tam sa hulákalo, tam každý z každého kričal. Akože bolo to v tomto super, ale mali sme, neviem, 3 porcie mesa a jednu takú misku s rýžou a mesom. A mali sme k tomu 2 misky rýže, samostatné, a 2 také malé misky šalátu. A dokopy to stálo 45 €. Čo akože není nejaká extrémna cena, ale to, že sme toho tak málo v podstate mali. Lukinko není najedený, chudačík, on je úplne hladný ešte. Ja som prejedená, lebo tak ale ja mám žalúdok jak myša. Ten jogurt to úplne dal bombu. Ja rozprávam jak debil, jak myš. Mám žalúdok jak myš, nie jak myša. No a nakoniec sme dali ešte akože jogurt zadarmo. Uvidíme, jak to skončí. Ideme hrať hry. Poďme tu. No dobre, ideme tu. Akože dobre to bolo. Bolo to OK. Nie najlepšie, nie najhoršie, bolo to OK. Teraz ideme vyhrať niečo, nejaký extrémny niečo. Že áno. Vyhraj mi to, áno. Boli sme v obchode Don Quijote. Tu je tých obchodov strašne veľa a tam majú strašne veľa vecí. To je jak AliExpress, ale normálne, že naživo. Strašne veľa vecí za strašne málo peňazí a nakúpila som si, že 12 Bioderma, sa tuším to značka volá, masiek, 2 magnetky, fakt, že pekné magnetky a jedno sérum na tvár za 30... koľko? 35 €? 30 €?
house, akože extrémna house, to by som na Slovensku za to dala dokopy asi tak 60. Pri najlepšom. Ideme vyhrať mi hračku. Ideme vyhrať najväčšieho plišáka. Najväčšieho. Ale strašne veľa ľudí. Je čas, jak vyzerám. Ja sa bojím, že normálne všetko toto, čo tu poviem, je nepoužiteľné kvôli tomu, jak vyzerám. Dobre, je čas, už sme tu. Taito station. Akože akurát bola zelená, tak je to normálne. Zle. Ani ho nebude hrať. Ešte druhý pokus. Druhý pokus máme, áno, to sú tak. People. So many people. Myslím, tu je nejak veľa ľudí, ne? Lebo je sobota. Toto som dosť dobre dal, akože. Však to ani nechytilo. Blbosť. Ale za pokus to stálo. Dobre, ideme nájsť východ a odchádzam, lebo normálne je klaustrofóbia, milión ľudí, ale je to akože strašne veľa. Milión. Ideme teda von? Finito. Ideme skúsiť ešte volačo a poďme naspäť na izbu, pôjdeme sa zbaliť, lebo ráno ideme preč. Však tu nikto nebol. Vtedy tu nikto nebol. Potom už nemám ani peniaze. Nevadí. Nevydalo. Dobre, ideme na hotel. To je z Kabukicho. Akože je víkend a je to strašne poznať. Ale aj chalani tu stoja, to sa to páči. Ty môj blázen. No ale tu ich je extrémne veľa. Ešte mi to vláda najebe. Dobre, sme stratení. Bez map je to proste tlak, ale podľa mňa tiež rovno. Dobre, ideme skúsiť nájsť hotel. Čas na Family Mart. Rýchly stop.